4 deti bojujúce s časom a celé Slovensko bojujúce o ich životy. Ríško, Alexko, Alexej, Amélia. Ich čas do podania život zachraňujúceho lieku sa kráti. Každý chceme na zdravé dieťa. Pomôžme im. Pošlime všetci hneď teraz SMS-ku v tvare DMS medzera SMA na číslo 877 v sieťach všetkých operátorov. Veľká zbierka bude tiež súčasťou unikátneho V siedmom nebi v nedeľu večer na Jojke.